Takže čus ľudia! Sme tu pri ďalšom Let's Play si 6 Fidget a zdraví vás Matý. Kto? Matý, presne tak. Takže teraz sa už ideme venovať šejku, ale najprv by som vám chcel povedať takú malú informáciu, ktorá sa týka všetkých, ktorí mi posielajú správy na šejkovi, ale aj na Facebooku. Takže väčšina z vás mi posiela správy, že či by ste nemohli so mnou natočiť nejaký let's play, alebo či by som vám vlastne nedal postavu, no tak ako viete, ja by som vám aj rád odpísal, že ja na to nemám čas, takže ospravedlňujem sa vám dopredu za to, ale určite niekedy let's play spolu môžeme natočiť a postavy určite nedám. To sú moje postavy, takže tak. A ďakujem tým, čo mi písali na šejkovi a na Facebooku, že mám dobré videá a chcel by som vás vlastne pozdraviť a fakt ďakujem za tie odbery, lebo čoraz rýchlejšie sa mi to tam zbiera a odbery idú hore, takže nezabudnite dať aj na toto video like a stále odber na môj kanál. Takže ideme na to. Postava na S7, level 170. A ako ste si mohli všimnúť, nemám žiadne zviera. Ale keď budem mať hneď hubičku, tak si ho kupujeme. Takže teraz si odkliknem na hospodu. A super. Máme hubičku. Takže môžeme si vlastne kúpiť igra, ktorý je na 14 dní a čas na cestách dáva minus 30%, takže to je celkom dobré. Na podzemko nemôžeme ísť, takže smola. A ako vidíte, som naspäť v mojom cechu, áno. Ale pozícia cechu klesla, sme boli na pozícii 74 a sme na 93, takže bez mňa to tu nešlo. A ak by ste mali záujem ísť do cechu, tak vypíšte Mateo 5120000. Ešte nie som vúca, ale chvíľku budem, ale až keď sa prihlási tento Kaka 1000, áno. Lebo on ma zatiaľ nahradzoval, ale keď si všimne, že už som tu, tak hneď budem vúca a píšte vy, kto chce do cechu, je to S7, máme pevnosť 30 členov, zlatý poklad 92% a instruktor presne 100%, takže je to celkom výhodné a ak by ste vlastne bol hubičkár, tak máte zaistené no vlastne budete naisto dôstojník, takže hľadáme hráčov do cechu, máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Olivier, takže píšte, ja vás zoberem. Takže teraz sa pozrieme do čáraku, máme tu Eli, toto nič na silu, vydrž, to by sme nič, takže tu na vlastne nič také nemáme, pozrieme sa do zbrojírní a tu na, no toto by, ale nevidíte mi to, takže vlastne ani tu na nič nemáme. Takže dáme sa na hospodku a toto potom splachneme. Takže na hospodku, ktorá majú 5 minút a presunieme sa na ďalší svet. Takže sme na svete 18, kde máme už level 31 a ak ste si mohli všimnúť, som v novom cechu praštívky. Na S17 je tento cech 4. a tu máme pozíciu 69. Môj vúdce je Dúfák a dal ma dôstojníkom vlastne preto, že budem natáčať cechové války aj cechové podzemia, takže tešte sa na to. Budete mať z tohto výborného cechu videjka a vidíte, ako sa nám bude dariť. Takže teraz si odklikneme hospodku. Áno, jasne vyraté, pozrieme sa do čaráku. Tu na nič. Aj tu na nič. No to
možno kúpim, a toto nie je nič. Takže to mi zatiaľ netreba. A do zbrojírni, kde tiež nič dobre nemáme. Takže to iba takto klikneme, áno. A to podľa mňa zautočil ma dal. Takže tu by sme mohli vlastne skúsiť podzemko, takže to je vynikajúce. Kúsok sa vylepšíme, dáme to do výdrže. Áno, takto. A ideme ideme skúsiť, že by toku krysu. No tak, skúsim šťastie. No ale nie je ani emocionálna, len oveľa väčší ako ja, ale nepodarilo sa to, takže víc z toho. Takže tu asi tiež dáme nejaký krátky quest. Môže byť. A presunieme sa na ďalší svet. Takže sme na S17 a dopredu sa vám ospravedlňujem, že dnes na S27.de na nemecký svet nepôjdem, pretože na to už nemám čas. Takže tu máme môj obľúbený účet s bleskom a máme tu niekoľko epikov, takže celkom dobrý účet. Aj tu som zmenil cech, takisto pozícia 9, bol som v cechu Dračí legie, no už som v cechu Vodo. Myslím si, že tento cech je lepší, ako bol tam ten vúdca cechu, je na pozícii 54 a je to vynikajúci cech, aj vynikajúce bonusy má. Takže ak by ste chceli do cechu, píšte mi, ja vám to určite vybavím. A mohli by sme tu takisto skúsiť podzemko. Tu máme 10, 7, 3, tak mohli by sme skúsiť toto. Padni, prosím. To padni. Kritik. Áno, je to tam, ale znova žiadny epik. Nie. Tak toto sa nám nezíde, to môžeme rovno predať. Ale aspoň, že sme to podzemko konečne dali a čaká nás tu oltář smaragdové šupiny. Takže už sme na poschodí 4 v 5. podzemku, takže to je super. A dáme si tu tiež nejaký quest. A teraz sa vrátime späť na S7 a mohli by sme toto spláchnuť. Dúfam, že nám už konečne z vecka vpadne nejaký epik, prosím pani. Tak nič, zase nič. Takže to je smola, ale toto myslím, že by sme mohli rútiť do podzemka na nášho magického Mareka. Aspoň sa mi tak zdá 341. Áno. Nechápem, na čo tu držím tento prsteň. To mu ani netrebalo, ale tak nevadí. Dobrá. Takže to by bolo dneska z tohto let's playu všetko a ak sa vám video páčilo, dávajte like a keď ma ešte nepoznáte, tak odber a keď nie, tak dajte dislike. Takže čus, s pozdravom, Mati.